sme to pred pár rokmi začali organizovať maličký turnaj, propagovanie hokejbalu na Slovensku v Bystrici. Dnes je to najväčší turnaj v Európe a už minulý rok to malo veľmi dobrú úroveň, veľmi dobrú kvalitu a trošku som sa bál, že lepšie to nemôže byť, ale chalani znovu potvrdili to, čo som od nich očakával a to, čo som vedel, že vedia veci ešte viac vyšperkovať a tento rok znova ešte lepší, ešte kvalitnejší, viac mužstiev. Vyhlásenie výsledkov turnaja sa venuje 14. 5. ročník, po 5. krát ten istý víťaz, ale ideme pekne po poriadku. A to rozstavíme, to je striebro! Marekovi ho daj, ako minulý rok. Poďte si pre medailu.